Diana, o čom budeš rozprávať na Grow Club Top 10? Na Grow Club Top 10 budeme rozprávať o našej firme, o našej spoločnosti a o tom, čo budujeme spolu s našimi klientami pre našu spoločnú budúcnosť. V rámci toho, kde sme sa za 30 a viacej rokov posunuli od nejakého obdobia, ktoré sme už uzatvorili, tak náš voľný trh nám prináša veľmi veľa príležitostí, ale aj veľmi veľa konkurencie. A my ako firma pomáhame firmám budovať svoje značky, svoje produkty a presadiť sa na trhu, budovať vzťahy so svojimi partnermi, či sú to dodávateľi, odberatelia alebo teda klienti. Zároveň aj osobnostné značky a byť hrdý na to, že čo tá moja značka vyrába, či je to služba, či je to produkt a promovať sa. Napríklad práve pre tie služby je to náročné, lebo idú cez niečo, čo je nehmotné. A my ako offline, marketing, ktorý je v offline, to sú tie reklamné predmety, merch, darčeky, to je tá naša hlavná činnosť. O tom by som chcela rozprávať, ako teda budujeme značky a pomáhame im rásť. Diana, budeš rozprávať aj o téme predaj a marketing v čase neistoty a opatrnosti. Čo nám o tom povieš? Pekne opatrne si to povedal. Áno, a čo robiť v čase neistoty a opatrnosti? Ja by som začala takou mojou spomienkou na vysokú školu a vtedy mi profesor povedal na strategickom marketingu, že čo odlišuje podnikateľa od bežného človeka. A podnikateľ je človek, ktorý je ochotný podstúpiť riziko. A podstúpenie rizika je práve v tomto čase veľmi dôležité, že sme ochotní ho podstúpiť a treba investovať a nezastať. To znamená, aj sa hovorí, ten, kto zastane, už je krok pozadu. Takže my takisto nesmieme zastať, klienti nesmú zastať a stále fungovať s marketingom, s predajom, s inováciami. A toto je, čo by som chcela spomenúť, o čom by sme chceli rozprávať, že netreba zastať a treba investovať aj do marketingu, do povedomia o značky, o budovaní vzťahov, o všetkých podporných aktivitách, ktoré súvisia, lebo marketing je naša doména, aby naozaj ten trh na nás nezabudol a život ide ďalej a to je ekonomická krivka. Raz sme hore, raz sme dole a zase budeme hore. Takže len pokračujeme v tom, čo robíme.